chleba i jablčka. Tu má Zuzka peniažky. Dobrý deň, detičky, čo si prosíte? Prosíme si cibulku, mrkvičku a pre seba jablčka. A k tomu ešte cukríky, čokoládové a želatinové. Ale Sanko, mamička nám zakázala cukríky, boleli by ťa zub. Ale čože by boleli? Teda prosím si aj dať cukríky. Ako myslíš, Sanko, ale mamička sa bude hnevať. Keď sa páči, tu máte tú zeleninu a ovocie, ešte k tomu tie cukríky. 5 eur si prosím. Páči sa. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia, detičky. Zuzka, ja si tie cukríky rozbalím, teraz sa mamička nehnevá. Ako myslíš, Sanko, ale keď ťa budú bolieť zubky, mamička príde na to, že si jedol veľa cukríkov. Prečo nie viac ovocia a zeleniny? Mal by si určite zdravšie zubky. Ale Zuzka, netáraj a radšej sa ponúkni cukríkom. Neprosím si, ešte som neubedovala. Nevadí, ostanem ich viac. Už sme tu, mamička, aj s nákupom. Ďakujem, sadnite si. Kým bude polievka hotová, ponúknite sa sladkým jablčkom. Neprosím si, počkám si na polievočku. Aké výborné. Polievka je hotová, dobrú chuť. Ďakujeme. A zeleninu si zabudol. Poď ideme k zubárovi. A ty, Zuzka, zatiaľ umíriať. Nechoď nikam, za chvíľu sme tu. To je tak, keď sa mama neposlúcha, mal by jesť viac ovocia a zeleniny. Už sme tu, Zuzka. Povedz, Samko, čo ti povedal pán zubár? Že má baba veľa polievočiek, pomazaniek, ovocia a zeleniny a potom budú moje zúbky zdravé. A keď to bude dodržávať, môžem sa ponúknuť aj sladkým cukríkom. A teraz vám o tej polievočke, ktorú som varila, zaspievame pesničku.